Takže dneska si chcem ukázať, ako sa dá vyťažiť virtuálna mena, také niečo pre začiatočníkov. Ukážeme aj niečo, čo sa dá pre pokročilých. Začneme pre začiatočníkov napríklad tu. Je to miningate.com. Majú aj klienta, môžete si ho stiahnuť tu pre Windows, pre Mac, pre Linux, vyzerá to takto. Je to celkom slušný software, pekne to tu prirátava, tak proste OK, niečo pre začiatočníkov. Má to aj vlastný pool, aj clouding. Pool je vlastne zjednotenie všetkých ťažiarov pod nejaké väčšie zoskupenstvo a tak tým pádom viacej vyťažia. Takže Miningate ponúka aj túto službu. Ja som už niečo ťažil, hej, BTC je niečo ako že Bitcoin. Popravde Bitcoin sa už neoplatí veľmi ťažiť. Samozrejme má hodnotu $1200 za jeden Bitcoin. Preto tá suma, hej, BTC vlastním 0,001, hej, to je 1 euro 3,60. Hej. Môžete tu ťažiť v podstate skoro všetky meny, čo sú dostupné. Ako tak. Dokonca vám ponúka aj službu zmenáreň. Ešte som si to nestihol vyskúšať. Vyskúšam to, keď naťažím aspoň nejaké 3 eurá. 1,3 eur som ťažil zhruba 3 dní. Mám grafikou to ide celkom dobre. A samozrejme, chcel som si niečo povedať aj o niečo pokročilejšej záležitosti, čo sa týka ťaženia. Okrem toho klienta, ktorého ponúka Miningate a stiahnutie, máme ešte jednu možnosť a tá je oveľa efektívnejšia. Sú to tzv. Klienty konzoly. Minergate konzol. Pre každú menu existuje špeciálna konzola, kde si môžete stiahnuť k tomu váš BAT file. Hej. Keď ste zaregistrovaní v Miningate, oni vám vytvoria BAT file, ktorý skopírujete potom do adresára, kde ste stiahli. Trebárs, ja mám stiahnuté Ethereum Classic, hej, a tieto dva, Telmor a tento. Stiahol som ich priamo na plochu, není to nejaký zložitý program, je to vlastne konzola, tak toto vyzerá. Momentálne sú aj pustené. Jeden je naťaženie cez grafiku, vidíte 510 hashov, čo sú vlastne tie kódové výpočty ťaženia virtuálnej meny, to je vlastne výkon za sekundu. A vedľa vidíme CPU 24, alebo procesor 24 hashov dáva 25. No ja mám to starý počítač, akurát grafiku som vymenil a musím pravdu povedať, keby som mal novší počítač, tak to je oveľa vyššie, tá grafika by ťahala viac. No, teraz si ukážeme zhruba, ako by to mohlo byť. Po sťahovaní, tuto sú nejaké fóre, to vám nebudem veľmi celkom vysvetľovať, to by ste sa mohli už vyznať. Ale máme tu. Hej, do prdelu, to som nechcel. Dobre. Máme tu tú možnosť. Toto je GPU, stiahol som si to priamo na plochu. Otvoríte si to. Tu je ten BAT file, ktorý som stiahol priamo z tej stránky. Vlastne keď ho otvoríme v editore, tak to vyzerá asi takto. Je tam váš pool, adresa a vaše meno vlastne a heslo, ale by bolo jasné, že pre koho to ťažíte v tom poole, že vlastne pre vás. No, keď tento adresár skopírujeme, teda keď skopírujeme ten superbat file do toho adresára, kde sa nachádza ten klient, stačí nám už len pustiť exe. Toto je GPUčko, nebudem rušiť, zruším tento a ukážem vám to zhruba, ako to funguje. GPU, toto je na CPU, CPU je vlastne procesor počítača, ten bude rátať za nás. Tu je ten BAT file môj.
Vidíte, že Mining Gate, Lumor, CPU, to už rozoznáte, prípadne si to premenujete. Pekne, naloguje sa Mining Gate pool pod mojim menom, heslom a už ide. Píše, že by som to mal spúšťať ako administrátor, ale nevidím tam žiadny veľký rozdiel kvôli tej alokovaniu pamäti. Proste to už nechám na vás. Takže takto by sa dalo na začiatok začať ťažiť virtuálna mena, ak vás to bude zaujímať. Myslím, že dostanete sa k tým konzolám určite, lebo majú oveľa väčší výkon ako ten program,